vždy som si chcela robiť také videodenníky, že proste ako mal One Direction na YouTube napríklad, alebo tak. Alebo teraz ako som si všimla u Sotče, lebo sa mi to veľmi páči, že je to také prirodzené, že človek povie proste, čo chce povedať, alebo celkovo nejaký taký vlog, nejaký jednoducho, ako aj Sheryl robí, veľmi sa mi to páči, ja to veľmi rada počúvam a rozmýšľala som, že či by som niečo také nespravila ja. Možno nie pre niekoho, ale len tak proste pre seba, že sa na to pozriem o pár rokov a budem taká, že wow, že toto mi šlo, alebo vtedy, že hej, že to si pamätám, to obdobie mi to pripomína. A budem možno tak trošku si to tak uskladňovať, lebo nie vždy mám tú energiu písať nejaký denník, alebo keď píšem nejaký denník, tak nie vždy tam dám všetko, čo sa deje, alebo proste tam napíšem iba svoje isté pocity, ale myslím, že takto sa môžem vyjadriť aj s tým témam, ktoré mňa zaujímajú v tom, v ktorom to budem natáčať. Ja to beriem teda stále tak, že akože ja sa na to pozriem o pár rokov a že budem to tak zhodnocovať. Wow. Cool. To chcem tu. Super. Takto. Ale kto vie, možno mi to nevydrží zase. Ale uvidíme, mohlo by. Robím si tu momentálne raňajky. Také trochu riedke. Je to crunchy mysli z DM-ky s detleným sirupom z DM-ky s holandským jogurtom. Idem sa toho nacháliť a ešte sa musím naučiť na písomku z chémie. Čo píšeme prvú hodinu, ja som sa na to tak trochu vykašľala, lebo večer som sa snažila robiť hudbu z FL Studia, ale dochal mi počítač a tak trochu som nemala potom energiu. Už na nič vôbec. Takže ďakujem, toto bolo úvodné video k mojim videodenníkom, ktoré dúfam, že nikto nepozerá, lebo asi by som sa zabila. Nie. Teraz by mi mama povedala, že som ako moja sestra.